úplatky, provízie, podplácanie, rodinkárstvo. Slovensko je na tom s korupciou zle. V medzinárodnom porovnaní sa navyše posledné roky prepadávame stále nižšie. Napriek tomu, že malej korupcie, podľa prieskumu Transparency International ubúda, väčšina odsúdených dala úplatky len do stovky, najviac do 500 eur. Kde je teda trestanie veľkej korupcie, politických úplatkov, úplatných policajtov, prokurátorov či sudcov? Prečo ľudia nie sú ochotní nahlasovať korupciu? Prečo a ako klesajú počty odsúdených politikov, policajtov, prokurátorov či sudcov? A to napriek tomu, že sme mali v poslednej dobe obrovské odhalenia v justícii aj na prokuratúre, ktoré priniesla Kočnerová šifrovaná tríma. A ako vyzerá financovanie kampane našich politických strán? Kto svoje dary a výdavky najviac skrýva? Kto má zas svoju kampaň transparentnú? Na čo už strany dokázali minúť 7 miliónov eur? O tom všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu s riaditeľom Transparency International Slovensko, Gabrielom Šipošom. Gabo, dobrý deň, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Naopak, my ďakujeme, že si prišiel. Ešte predtým, ako by sme prišli ale k tým témam, chcem sa ťa opýtať, ako komentuješ tú aktuálnu informáciu, len pred malou chvíľočkou mal tlačovú besedu minister životného prostredia László Šojmoš z Mostahit. No a teraz už treba povedať, že už bývalý minister životného prostredia, pretože László Šojmoš pre svoju včerajšiu alkoholovú epizódu, alkoholové vyčínanie v centre Bratislavy podvečer sa rozhodol podať demisiu. Ako celú tú situáciu vidíš? To jeho správanie samozrejme je neakceptovateľné, takto sa nemôže politik správať. Ale na druhej strane musím pochváliť za to, ako zareagoval. Asi takto by sme chceli vidieť, aby politická kultúra na Slovensku fungovala. Ak spraví politik nejaký prešlap, tak rýchlo proste dá spätnú reakciu občanom, ospravedlní sa a vyvodí zodpovednosť. Keby sme vyvodzovali zodpovednosť pri ďaleko na vážnejších veciach u politikov, keby ďaleko viac ľudí si zobralo príklad z pána Šojmoša v tomto vyvodzovaní, tak si myslím, že Slovensko je bolo lepšou krajinou. Rozumiem. Otázka je, že ako by sa pán minister zachoval, ak by sa to stalo napríklad v prvej polovici alebo v prvom roku vládnutia. Dovolie by mesiac. Ale neberme mu to. To sú špekulácie, samozrejme. Naozaj podľa mňa nejaký precedens dáva do budúcnosti. Dúfam, že viac politikov si ten príklad zoberie. Áno, pretože už viacerí z nich mali podobné problémy s vyčíňaním pod vplyvom alkoholu. No, a teraz poďme k tým témam, ktoré nastolilo Transparency International na základe vlastného prieskumu. Najskôr sa chcem spýtať teda úplne všeobecne, aký je stav vo vnímaní korupcie na Slovensku. Podľa vášho prieskumu sme sa prepadli na 59. miesto. Chcem sa spýtať, čo to vlastne znamená a ako sme na tom aj z pohľadu toho porovnania celého prieskumu a špeciálne samozrejme spomedzi krajín Európskej únie. Toto je svetový prieskum. Tam je 180 krajín raz ročne. Vždy Transparency International vyhodnocuje tieto krajiny. Je to hodnotené na základe názorov aj analytikov, ktorí sledujú ten boj proti korupcii, ale aj podnikateľov, obzvlášť tých zahraničných investorov. Čiže z tohto pohľadu to pre Slovensko veľmi dôležité. My, mnohé tu fabriky vlastne žijú z tých zahraničných investícií a tieto výsledky fakt sledujú podnikatelia, ktorí sa rozhodujú. Pôjdem na Slovensko, pôjdem na Ukrajinu, pôjdem niekde inde. Čiže bohužiaľ tie výsledky sú naozaj z pohľadu Slovenska veľmi zlé. Ten pokles aj medziročný, aj za pár rokov vlastne súvisí s kľúčovou vecou. Naozaj sa netrestajú. Netrestá korupcia na vysokých úrovniach. Naozaj posledný politik, ktorý bol za korupciu u nás odsúdený, je starosta a poslanci z malej dedinky pri Rimavskej Sobote z roku 2015. No, nikto si nemyslí reálne, že korupcia inám nesiaha len proste do nejakých obecných zákazov. Niekto by mohol upozorniť na prípad bývalých ministrov za SNS, ktorí boli odsúdení v nástinkovom tendri. Ale tam nebola korupcia. Tam nebola preukázaná korupcia. Nebola preukázaná korupcia. Tie tresty samozrejme zjavne boli adekvátne, ale to bolo len zneužitie pravomoci, respektíve machinácie v zákazkách. Či tam ten štát dokonca nedokázal, že tam bol nejaký úplatok a že tam bol nejaký benefit a kto vlastne z toho získal. Aj peniaze tam nikto nešiel. Čiže pomenoval len ľudí, ktorí to spôsobili, ale nie tí, ktorí mohli... Čiže Slovensko prišlo proste o niekoľko miliónov a štát potrestal eur. Teda tú jednu časť, ale tých zvyšných nie. Čiže áno. Rozumiem. Z tohto pohľadu tam bol transfer politika, ale nie za korupciu, čo je to najvážnejšie, čo je to gro vlastne problému. Dobre, ak by niekto povedal cez 180 skúmaných krajín a my 59. dnu, tak to nie je až také zlé, či naopak? No moment, tak si zoberte, aký sme celkovo bohatí, respektíve vzdelaní. Tam Slovensko je v prvej
30-ke, 40-ke. Čiže my ten potenciál máme a my sme boli niekde tam. Čiže ono by sa to malo vlastne podobať tam, kde sa aj nachádzame reálne, hej? Estonsko tiež má komunistickú minulosť, 18. miesto. Čiže my by sme mali byť niekde na týchto priečkach a sme vlastne 6. najhorší v Európskej únii. Za nami sú Maďari, kde sú obrovské problémy s korupciou. Rozumiem. A potom balkánske štáty. Čiže na to, aký má Slovensko potenciál, aké je rozvinuté a vyspelé, tá korupcia je tu naozaj príliš zažraná. Rozumiem. No uvádzate aj rozdiel medzi malou a veľkou korupciou. Malú korupciu nazývate tú, kde sa tie úplatky pohybujú v sumách do 100 alebo do 500 eur. Aspoň teda takto uvádzate v číslach. Dá sa k tomu povedať niečo viac, že ako to vlastne vyzerá s tou malou korupciou? Kým sa dostajeme k tej väčšej? Určite tam je tá kľúčová dobrá správa pre Slovensko. Tá malá korupcia klesá, my sa tam pýtame pravidelne občanov. 10% z nich povedalo koncom minulého roka, že dalo pri nejakej situácii vo verejných službách úplatok. Uh-huh. Toto číslo výrazne klesá, to bolo ešte kedysi 40% v 90. rokoch. Čiže v tejto situácii sme naozaj dobrí a keď si pozrieme rozsudky vlastne nášho protikorupčného súdu, tak tam je všetko takéto. Takáto malá korupcia, hej, akoby. Presne, no. Akože tam nejaké zdravotníctvo, je tam nejaká dopravná polícia, sú tam nejaké drobné obecné zákazky alebo povolenia. Čiže tam sa myslím, že nám najdarí a tam je to samozrejme aj menej politicky citlivé a tam tie výsledky sú. Ďakujeme aj polícii, aj prokuratúre, že s týmto naozaj pomohla. Ale ďaleko väčší problém je tá veľká korupcia. Proste naozaj tam chýbajú aj nielen politici, aj proste vysoko postavení alebo vplyvní podnikatelia. No uvádzate chýbajú. Jasne, že v poslednom roku klesol aj počet odsúdených politikov, sudcov, policajtov či prokurátorov. Hovoríte o tom, že zatiaľ, čo v tom 2018 bolo 12 prípadov, tak v období predtým 30 prípadov ročne. Vieme to aj konkretizovať, že o čo tam vlastne ide, o akých prípadoch hovoríme? Nie je to celkom, že minulý rok proti roku predtým, ale je to tam trojročné obdobie, čiže tam naozaj to vyšetrovanie nejaký čas trvá, čiže má malo význam porovnať dlhšie obdobie. Rozumiem, rozumiem. Ale naozaj aj tam je pre nás prekvapivé, že ten počet takýchto vplyvných ľudí klesol na polovicu. Sú tam viaceré prípady, boli medializované, sudca okresného súdu Trebišova prijal nejaké výhody aj nejaké vecné dary za to, že proste rozhodol v prospech obvineného. Bolo tam viacero policajtov, ktorí či už niekoho neobvinili, alebo zmenili niektoré dôkazy. Tí dostali celkom väčšie sankcie, ale nejde, žiadny z týchto prípadov naozaj nejde o nejakého vplyvného oligarchu alebo vysokopostavného politika, to sa ani vôbec nedostalo k súdu. Nič také súd neriešil aj s výnimkou toho nástenkového tendra, čo som ako spomínal, ani nie je korupcia. Čiže naozaj to sú relatívne malé prípady a preto to ani vo verejnosti nezarezonovalo. No, ja som vytiahol spred minulého týždňa, ste vytiahli výzas niektoré dáta z najnovšieho eurobarometru, ktorý ešte pre jednotlivé členské krajiny sa dokonca ešte len bude spracovávať. Vytiahli ste najmä to, o čom sa tu rozprávame posledné roky, a to je dôvera k našim bezpečnostným a justičným zložkám. No a tie čísla sú, ja neviem, no či slovo hrozivé je vôbec to, čo to nejak ako vysvetľuje celé. Veď povedzme, ja už som sa tu na to pýtal viacerých politikov práve tie uplynulé dva týždne. 72% občanov tejto krajiny nedôveruje právnemu štátu, inými slovami justícii. To je šialené číslo, je to najhoršie podľa toho, čo ste z toho získali od 2004. A v Únii je horšie na tom len Chorvátsko. Pričom priemerná nedôvera v Európskej únii k právnemu štátu je 45% versus 72% na Slovensku. A len veľmi rýchlo, nedôvera k polícii 55%, jednoznačne najhorší výsledok v Európskej únii. Zároveň Slovensko je jediná krajina, kde voči polícii prevažuje nedôvera nad dôverou. V Európskej únii priemerne verí policajtom 71% ľudí, u nás teda len 41%, no a potom ešte je tam armáda, neverí 42%, verí 51%, tiež najhorší výsledok v Európskej únii. Čo tieto čísla vlastne znamenajú? No. Je to, čo sme sa doteraz rozprávali? To znie ako nefunkčný štát, naozaj. No, doslova. Z tohto pohľadu. A ten kľúčový faktor je samozrejme, ľudia neveria týmto inštitúciám, lebo nevidia, že idú rovnako po všetkých. Že naozaj aj tí mocní, či už politici, alebo podnikatelia si za rovnaký skutok otrpia to isté ako bežný občan. Keď sme sa pozreli v tej štúdii na všetky tie rozsudky za posledné 3 roky,
tak tam máte cez 80% sú bežní ľudia. To proste niekto, kto samozrejme konal zle, dal... Zlyhal, ale teda bavíme sa o 200, ale, o 100, ale tam nie sú naozaj takéto veľké mená. Uh-huh, no a má to ešte iný dôsledok, že ľudia potom neveria a ani nie sú ochotní nahlasovať tú korupciu. Aha, ako to vyzerá v čísla? Tu máme ďalší prieskum, pýtali sme sa na to ľudí v decembri a povedali nám, iba 1/3 z nich povedala, že hej, nahlasila by korupciu, keby či už niekto od nich niečo žiadal, alebo aby boli toho svedkami. Opäť je to veľmi nízke číslo, v Európskej únii je to bežne cez 50%, uh-huh. A tam si treba uvedomiť, že práve to sú svedkovia tej korupcie, čiže tí by boli veľmi nápomocní aj samotnej polícii, lenže polícia nemá tú kredibilitu, že tie prípady dotiahne ďalej a tým pádom tí ľudia si povedia, tak čo ja sa tam budem snažiť? Čiže začarovaný kruh, lebo polícia sa zhovorí, no čo máme robiť, keď nám nenahlasujú? Presne tak, ale no, a kde začať? Začať pri tých veľkých prípadoch. Ja si myslím, že ak niekoľko tých veľkých prípadov skončí úspešne, tak ľudia si povedia, aha, zdá sa, že niečo sa zmenilo, že má to význam. Čiže ja by som začal naozaj tam. A tam je samozrejme tá dôveryhodnosť kľúčová u tých špičiek. Šéf špeciálneho protikorupčného súdu, šéf špeciálnej prokuratúry, generálny prokurátor, to sú úplne kľúčové osoby, ktoré ak teda nekonajú alebo netlačia tých svojich podriadených do výsledkov, tak... Ďalej sa myslím, že nepohneme. No, ich reputácia nie je úplne ideálna, najmä pokiaľ by sme sa bavili o špeciálnom prokurátorovi Dušanovi Kováčikovi, Určite ktorý nie. Už viackrát aj sám spomenul, že on možno aj odíde pred koncom svojho mandátu, ten tuším na budúci rok by mal končiť. No, a zároveň je teda ďalším takým lakmusovým papierikom, keď už takéto klišé používam, povedzme vyriešenie tej situácie okolo niekoľkých sudcov, ktorí dnes sú podozriví, že padli do tej korupčnej siete obžalovaného Mariana Kočnera v súvislosti s prepismi šifrovanej komunikácie Tríma, či hovoríme o bývalej štátnej tajomničky a súdkyni Jankovskej, alebo jej sestre, alebo ďalších sudcov túto bratislavských súdov, ktorí dokonca niektorí z nich sú priamo podozriví, čo už konštatuje aj súdna rada, z práve zbrania rôznych výhod a úplatkov. Je aj toto jedna z tých hraníc, že čaká slovenská verejnosť, ako to dopadne s tými sudcami, ktorí sa nám takto donaha vyzliekli cez nejakú Trímu. Presne tak, tam už aj vidíme nejaké konania, nejaké odstúpenie, nejaké vzdanie sa funkcií. Áno, ale zatiaľ nie je trestnoprávne konzekvencie. Nie, presne tak, áno, tam čakáme aj na to. Aj tento proces proste s Kočnerom, aj rieši sa vražda, riešia sa tam zmenky, ale to celé v pozadí, keď si študuje tú komunikáciu, to je korupcia, jasná, proste jasné, nekalé dohody a tie by sme radi videli vyšetrené. A potom si viem predstaviť, že ľudia si povedia, OK, tá polícia, prokuratúra robí si svoju robotu dobre, pán Trnka, ďalší príklad. No, máme teraz príklad zadržaného v zápätí prepusteného Dobroslava Trnku, to, ešte aj s kontroverznými vyjadreniami presne o tom tá nedôvera je a presne o tom sú aj tie zlé výsledky Slovenska. Čiže aké sú ešte odporúčania Transparency International Slovensko pre akúkoľvek vládu, teraz nie jedného konkrétneho ministra, aby oni zo svojich postavení, svojich miest mohli tú situáciu zlepšiť? No, ten prieskum aj v Európskej únii je samozrejme zaujímavý v tom, že my sme členmi, my máme legislatívu do veľkej miery podobnú. Čiže nemyslím, že my potrebujeme nejaké nové zákony riešiť. Máme dokonca nový zákon na ochranu oznamovateľov korupcie. Presne tak a ďakujem, to je aj dobrý príklad. V zásade plnohodnotne nefunguje preto, lebo nefunguje úrad, do ktorého politici už po roku fungovania tej nedokázali zvoliť človeka, ktorý by chránil napríklad týchto oznamovateľov. Ale opäť, to nie je o tom, že aj ten zákon máme fakt dobrý. Ale to je už tá prax, že ako sa k tomu vlastne postavia politici. Tie nominácie videli sme ústavný súd. Ako máme inštitúciu, tak ako v iných krajinách, ale akých ľudí dokážeme zvoliť do tých funkcií, pán Trnka bol zvolený politikmi. To bol. Nie je len jeho chyba, presne to je tak. Chyba aj tých, ktorí ho tam zvolili. Bude sa voliť generálny prokurátor. A samozrejme je to o politickej kultúre. Pán Kováčik, špeciálny prokurátor, sme ho práve spomínali. No, z môjho pohľadu, to, čo spravil pán Šojmoš dneska, tak dobre, nebol tam takýto lapsus, ale je tam ešte podľa mňa násobne väčší problém, že on nemá žiadne výsledky. Prečo je tam doteraz v tej funkcii, ako v podľa mňa civilizovanej krajine, takýto človek odstúpi a povie, OK, proste beriem zodpovednosť, nedarí sa mi v boji proti korupcii, tak
tak odchádzam. No, on skôr argumentuje na to, čo niektorí volajú dnes už 63-0, donedávna 61-0, argumentuje, že všetko je v poriadku, v súlade a všade konal tak, ako mal konať, či to bolo odmietnuté vyšetrovanie hlasu podobného Robertovi Ficovi, alebo financovania, alebo čokoľvek, akékoľvek iné kauzy, alebo povedzme aj tie nedávnejšie, no to je absolútne nedôveryhodné vysvetlenie. A už len tieto čísla, ktoré dneska tu prezentujem, všetky tie prieskumy, ako môže niekto ostať vo funkcii po tom, čo akože druhá väčšina verejnosti neverí, že sa tu férovo vyšetrujú tieto otázka. Činy? Dobrá otázka. No, OK, sledujeme to ďalej, však aj k tým veciam sa môžeme vrátiť, zase keď sa budú ďalej vyvíjať, ale ešte by som chcel na záver relácie, Gabo, sa ťa opýtať na to, čo sme tu rozbehli už zhruba pred mesiacom a tri štvrte, keď Transparency International začala sledovať príjmy a výdavky strán v súvislosti s volebnou kampaňou, ktorá je jasne ohraničená zákonom. Do 3 miliónov eur môžu strany investovať na svoju propagáciu v rámci tejto volebnej kampane. Chcem sa teda opýtať, ako to v tomto momente vyzerá. Podľa Transparency International už spolu minuli strany 7 miliónov eur. Teda otázka je, odkiaľ tie peniaze majú, kto to všetko platí, aká je štruktúra príjmov tých jednotlivých strán, a potom môžeme sa pozrieť aj na tie výdavky, aj na to, čo vlastne v tej kampani robia. Keď sa pozrieme na tie príjmy, tak samozrejme tie parlamentné strany majú nejaké rezervy, dostávajú vlastne za tie minulé voľby, čiže to sú tam, všetko tie štátne príspevky? Tam naozaj sú tie štátne peniaze. Lepšia otázka je pri tých nových stranách, ktoré tieto príspevky. Ak sa bavíme o parlamentu, ako je Smer a podobne, a ja neviem, SAS, Olano, tak tam je najviac peňazí z tých štátnych dotácií, ktoré za 4 roky. V podstate skoro všetko, čo oni majú odtiaľ, a vlastne to sedí aj z pohľadu ich výročných správ a tak ďalej. Rozumiem. Čiže nejaké pochybnosti o tom, že sú tam ešte nejaké iné peniaze, zatiaľ nemáme. U tých nových strán je to samozrejme vždy otázka. Najväčšiu pochybnosť máme pri strane Vlasť Štefana Harabina. Prečo? Lebo keď sa pozriete, on má zhruba výdavky 400 tisíc a... Do tohto momentu, hej? Do tohto momentu. Uh-huh. Uvidíme, čo ďalej. Smer má 1,5 milióna ako najväčšia zatiaľ kampaň. No a keď sa pozrieme na tú stranu Vlast, tak sú tam kľúčoví sponzori, traja doteraz neznámi ľudia, ktorí dali 100 tisíc. Keď si to porovnáte, to je... Vlast má proste 2%, stranám sa vrácajú peniaze zo štátu. Až pri troch. Čiže to áno. Je absolútne riziková investícia a 100 tisíc si viete predstaviť relatívne, to nie sú že boháči. Neviem alebo si to predstaviť veľmi. To sú ľudia, ktorí proste, dobre, v malom podnikajú, ale z môjho pohľadu neverím, že sú naozaj oni, sumy, ktorí dali tam tieto peniaze s takýmto rizikom. Obávam sa, že tam je niekto v pozadí a bohužiaľ pán Harbin nie je ochotný veľmi vysvetľovať, odkiaľ tie peniaze ino sám. Podľa tých účtov nedal ani euro, čo je opäť veľmi netypické pri tých iných nových stranách. Často tí samotní lídri do toho investovali. Čo aj chápem, akože idem o kariéru, ako veria tomu projektu, ale tu na... Akože to vyzerá strašne podozrivo. Ak tie príjmy skombinujeme aj s výdavkami pri tom prvom skúmaní, pri našom prvom rozhovore si spomínal, že jedna z najnetransparentnejších kampaní sa zdala byť kampaň strany Smer sociálna demokracia. Problémy vtedy mala aj nová strana bývalého ministra Druckera. No a takisto si spomínal aj Štefana Harabina, ktorý dostal dary od nejakých českých darcov, čo je ale zo zákona zakázané, tak potom sa tie peniaze vracali zase naspäť. Ako teda ten rebríček transparentnosti versus netransparentnosti vyzerá takto tesne pred koncom, mesiacom, tesne pred koncom kampane? Oficiálne všetky tie výsledky podrobne. A Smer ostane skoro určite najnetransparentnejší. On vlastne cez ten volebný, transparentný v úvodzovkách účet si prelial tie peniaze ďalej do agentúr, kde vlastne nevidíme, kam idú a nevieme vôbec merať, či dodržiava ten limit alebo nedodržiava. Ani teraz, keď už vidíme, že naozaj jediné, je úplným lídrom na internete, že do toho vrazili naozaj veľa peniazí. To jediná vec, čo vidíme, je ten internet, pretože to naozaj zverejňujú proste sociálne siete a YouTube a takéto veci. A z tohto vidíme, že dáva brutálne veľké peniaze. Hej, predstavu je to zhruba 10 tisíc deň čo deň. Tie ďalšie strany, potom za ňou je Vlasť okolo 3 tisíc a tie PS spolu a Smerodina, Saska dávajú okolo 2 tisíc každý deň. Čiže tam je brutálny rozdiel a tam vyzerá vysoko pravdepodobne, že Smer bude mať tú najväčšiu kampaň okolo tých 3 miliónov, ale skontrolovať to bohužiaľ úplne nepôjde. Rozumiem. No a tie ostatné strany, keď sme to tak zhrnuli dohromady v posledných jedných dvoch vetách, ako sú na tom? Oni sa tam mierne zlepšili, aj tá dobrá voľba sa zlepšila, aj poskladali ďaleko viac informácií ako nejakú kritiku ste mali aj smerom ku Kiskovej strane, aj smerom k PS, i keď to nebolo tak vážneho charakteru, ako v súvislosti s tým Smerom.
PSG je určite tam najlepšie spolu so Saskou. Oni, myslím si, držia tú vysokú úroveň a ešte zverejne ďalšie informácie. Čiže sa dá zistiť hneď, odkiaľ peniaze, kam idú, na čo a komu, hej? Presne tak. Tam si to ľahko na internete hoci, ktorý občan vlastne vie skontrolovať. U tých ostatných strán je to také priemerné u Kiskovcov. Oni tiež používajú agentúru, čiže tam je to také nejasné a oni majú veľa naozaj relatívne billboardov a na už tých ešte nevidíme. Čiže, aha, čiže ešte čakáte aj na to? Neznamená to, že podvádzajú, ale urobia niečo zle, lebo samozrejme tie faktúry môžu prísť niekedy neskôr. Jasné. Ale asi z pohľadu transparentnosti ani náhodou nie sú na tej úrovni PS Polu alebo Sasky. No dobre, tak počkáme na aj ďalšie priebežné čísla, budeme o tom informovať našich poslucháčov, aj potom na také povolebné celkové vyhodnotenie, že kde sa to celé dostane. Dnes veľmi pekne ďakujem, Gabo, že si tu bol. Gabriel Šipoš, riaditeľ Transparency International Slovensko. Ešte raz ďakujem a želám príjemný deň. Aj vám ďakujem veľmi pekne.